Dobrý deň, ja sa volám Peter Petrus a mojim dnešným hostom bude teológ Ondrej Prostredník. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Vítajte. Vojna je silná téma, preberala sa už z rôznych ohľadov, z vojensko-militaristického, zo zahranično-politického, z ekonomického. Ale vojny z pravidla, história nás učí, majú aj také popudy ideologicko-nábožensko-teologické. Bežne sa stávalo... Ja ako vyštudovaný historik a filozof viem, že kedysi keď kmeň chcel niečo ďalšiemu kmeňu ukradnúť, tak ho prepadol. Alebo prepadli hrad alebo nejaké územie. Potom si k tomu dávali aj také pohnútky, že nejaké rodinné, tam tá je vzdialená, taká my máme nárok na to územie, je tá vojna spravodlivá. Potom prípadli aj pohnútky náboženské. My sme to správne náboženstvo, my máme pravdu, to sú neveriaci alebo my sme tí správni vykladači kresťanstva, tí sú tí zlí. Na našej strane je pravda, potom boli aj rasové pohnútky. Vo všeobecnosti známe je nezabiješ. Ale v Biblii alebo aj v iných náboženských teologických textoch sú také situácie, kedy sa pripúšťa, aby mohli ľudia zobrať zbranie. Ja dedukujem, že by to mohlo byť vtedy, keď obec, hrad, štát sú prepadnutí a keď aj svedská alebo aj nejaká duchovná autorita povie, že sme prepadnutí, bráňme sa. Hmm. Myslím, že veľmi dôležité slovo, ktoré ste v tomto krátkom, veľmi správnom prehľade spomenuli, je kmene. Treba si uvedomiť, že všetky náboženstvá, Vrátane kresťanstva vznikali v kmeňovom kontexte. Judaizmus sa vyformoval z 12 kmeňov, ktoré sa ocitli v nejakej dejnej situácii a, a museli sa brániť voči okolitým kmeňom. No a keď teda by sme sa pozreli na tie texty, ktoré formovali judaizmus, teda na tú tzv. starú zmluvu, ktorá je súčasťou samozrejme aj kresťanského dedičstva, tak tam nájdeme texty, ktoré by sme mohli povedať, že priamo vyzývajú k tomu, čo dnes z modernej terminológií by sme nazvali etnické čistky. Takže tá, ten spôsob, akým sa vlastne náboženstvá stavali ku ku zabíjaniu vo vojnovom konflikte je určovaný tým, že tie náboženstvá vlastne vznikali v kmeňovom kontexte a to, čo bolo iné, cudzie, odmietali, vyzývali na boj proti tomu a, zabíjanie tých, ktorí sú iní, bolo, dalo by sa povedať, povolené. Samozrejme, že ten, ten odkaz starozmluvný je oveľa plastickejší a, a oveľa zložitejší. Takže popri tých výzvach na etnické čistky tých iných kmeňov, ktoré akoby stáli v ceste alebo, alebo zaberali územie, ktoré, ktoré tie starozmluvné texty označujú ako, ako územie zasľúbenej zeme, teda darované Bohom pre tieto kmene, tak, tak tam máme aj vízie o, o miery tie prorocké vízie o mesiářskej ríše, ríši pokoja sú veľmi silným odkazom náboženským, ktorý formuje aj kresťanstvo. Takže ja si myslím, že je dôležité sledovať ten, ten vývoj od toho kmeňového kontextu náboženstva po istú mohol by som povedať globalizáciu náboženských ideí. Teda čím tie náboženstvá pôsobili v širšom kontexte, tak tým viac sa museli vysporiadávať s tým, ako tlmiť tieto vášne k zabíjaniu a ako regulovať vlastne ten celý koncept vojny. No a v ja si myslím, že je veľmi dôležité je sa pozrieť na to, ako ako je ako ten Ježišov odkaz. Takže kým vlastne v, v tých starozmluvných textoch nachádzame veľmi jednoznačné výzvy na zabíjanie, ale aj nejaké vízie akejsi eschatologickej, teda ríše pokoja, ktorá v budúcnosti má prísť a má byť nastolená. Tak, tak tie texty, ktoré, o ktoré sa opiera kresťanstvo, teda výroky, ktoré sa pripisujú Ježišovi z Nazareta, Tie sú silne pacifistické. Je to ako keby až také kývadlo, by sme mohli povedať, kde v tých textoch kresťanských, v tých tom Ježišovom odkaze nachádzame až, až nereálne výzvy na lásku k nepriateľovi napríklad. Takže to potom je veľmi zaujímavé, ako sa kresťanstvo v prvých storočiach svojho pôsobenia, keď sa stávalo globálnym náboženstvom, vysporadúvalo s týmito dvoma odkazmi, ako ich snažilo sa Sklbiť. Poďme teraz už do reálnej situácie k vojne, ktorú Putin rozpútal na Ukrajine. On okrem iných dôvodov sa inšpiroval podľa mnohých aj dvomi ľuďmi Ivan Ilín, ten už nežije, Aleksandr Dugin ten žije. Mnohých označujú za filozofov, mysliteľov, vizionárov. Ale sú aj takí, ktorých o nich hovoria, že sú to nebezpeční šialenci a fanatici. Pretože, budem teraz trošku zjednodušovať, oni hovoria matička Rus je tá vyvolená a to zlé, proti ktorému musíme bojovať, či už pod cárom alebo generálnym tajomníkom UV komunistickej strany Sovietskeho zväzu alebo teraz prezidentom, je ten západ, ktorý je zlý, ktorý je zdegenerovaný, ktorý, je, ktorý ničia rôzne homoloby. Prosto Rusko to musí uchopiť a aj krvou a mečom to musí vyčistiť týmto je podľa mnohých aj Putin motivovaný a bolo to aj v jeho textoch cítiť, že tí znalci hovorili, že priamo z Ilína alebo z Dugina sa inšpiroval. Čiže do akej miery, povedzme, aj toto mohlo inšpirovať alebo zachytávali ste od prepadnutia Krymu pred niekoľkými rokmi, že by v tej ruskej retorike boli aj takéto nábožensko-teologické predprípravné obdobia a potom už udreli na tú Ukrajinu? Hej. Určite áno. Zase budem to chcieť zasadiť do širšieho kontextu, že toto je problém náboženstva, ktorý sa ťahne naprieč dejinami. To, čo títo ideológovia súčasnej ruskej agresie používajú, je ten veľmi zložitý koncept spravodlivej vojny. Oni sa snažia vlastne ideologicky a aj nábožensky odôvodniť to vojnové ťaženie ako spravodlivú vojnu z ich pohľadu. Je to teda vojna, ktorá bráni určité hodnoty. Oni tie hodnoty definujú. Ako ste povedali, je to vlastne obrana proti skazenému západu. A treba si uvedomiť, že tá teória spravodlivej vojny, s ktorou e, pracujeme aj v, v súčasných definíciách vojny, e, v, aj tých sekulárnych, e, je odvodená od e, filozofov a náboženských mysliteľov raného kresťanstva. Typický príklad je, je Svetý Augustín. A e, tu si dovolím trošku zacitovať jeden jeho výrok, kde e, on vlastne v prvej časti hovorí e, o celkom logických veciach, e, kedy tá vojna je ospravedlniteľná, je spravodlivá, ak ide o, o, o zastavenie nespravodlivosti, nemorálneho konania. Augustín dokonca pripúšťa aj preventívnu vojnu. Teda ak, ak vidíme, že niekde sa niekto chystá na niečo zlé, tak je to spravodlivá vojna, ak ho v tom zastavíme, ak mu zabránime. Hej? Ale a to čo, je, to, čo je problém vlastne a, a o to sa opiera dalo by sa povedať aj, aj Dugin. E, e, Augustín hovorí toto. Avšak aj ten druh vojny môže byť bez pochyby nazvaný spravodlivý, ktorý je vedený na Boží príkaz v ktorom nie je nespravodlivosť a on vie, čo má konať. V tomto druhu vojny, ktorý vedú armády alebo ľudia, oni nie sú považovaní za pôvodcov, ale skôr za služobníka. Teda <laughs> v tom kresťanskom dedistve máme tento koncept, ktorý by sme mohli nazvať koncept Svetej vojny. No a už to je potom len otázka tej ideológie, kedy poviete, že toto je Boží príkaz. A toto presne vidíme vlastne v tých duginových úvahách, že tu je jednoducho ako keby hrozba, ktorú treba odstrániť a je to hrozba priamo náboženská, je to ideologický zápas. Takže v tomto sú vlastne tieto úvahy filozofov a ideológov tej súčasnej vojenskej agresie Ruska, áno, aj náboženské. A nie je jednoduché sa s tým úplne vysporiadať, pretože, a to dodám, že tie myšlienky hrozby západu ako nejakej nebezpečnej kultúry, ktorá ohrozuje našu dobrú východnú kresťanskú kultúru, Tie zaznievajú aj v odkaze mnohých našich kresťanských mysliteľov na Slovensku, ktorí sa svojim kresťanstvom hlásia k odkazu západného kresťanstva. Takže tá situácia je veľmi, veľmi, veľmi komplikovaná. Ja by som skoro povedal, že, že aj u nás máme predstaviteľov kresťanstva, ktorí sú priam v službách tej hybridnej vojny. Teda oni šíria toto posolstvo ohrozenia západom v mene kresťanstva u nás. A k tomuto sa tiež ešte dostaneme. Veľmi dôležitou postavou v tom ruskom dianí aktuálnom je aj istý Vladimír Michajlovič Gundiajev. To je civilné meno patriarchu Kirila. Čiže Gundiajeva hmm. málo kto pozná Kirila, mnohí poznajú. On je dlhoročný spojenec Putina, čo je také tiež svojské silná cirkevná autorita s bývalým kgb -kom. spojili sa moci bažne podľa mnohých. Je tu pápež František, ktorý kritizuje to, čo sa deje a aj Kirilovi odkázal, ty predsa nemôžeš byť Putinovým ministrantom, už vidíš, čo sa deje. Je tam znásilňovanie žien, je tam brutálne vraždenie civilistov so zviazanými rukami, je tam ničenie detí. Urob s tým niečo. Aj mnohí podriadení patriarchu Kirila hovoria, sme s týmto veľmi nespokojní, patrí pred cirkevný súd. Ozvi sa a jasne povedz. Ako vidíte tú úlohu, ktorú nielen teraz, ale dlhodobo ako pomocník Putina zohráva táto veľmi dôležitá e, duchovná persona, patriarcha Kirill. No, je to veľmi nebezpečná úloha a negatívna úloha. Ja mám v pamäti vystúpenie Kirila 6. marca, teda pár dní po začiatku agresie na Ukrajine. Bola to jeho kázeň počas riadnej bohoslužby v moskovskom pravoslávnom kostole. A on v tejto kázni samozrejme nehovoril o o vojne otvorene, ale vyslal jasný signál v duchu toho, čo sme pred chvíľočkou hovorili. On rozprával o tom, že západ vlastne ako keby nutí tieto národy na východe, aby sa rozhodli, aby sa kvalifikovali a spomínal v tej svojej reči dúhové pochody, ktoré sú ako keby tým testom, ktorý musí prejsť každé mesto, ktoré sa chce akoby zapojiť do toho západného prúdu. No a, a proti tomu teda on je. A hovorí, že toto je jednoducho niečo, proti čomu sa musíme brániť. A, a on, až dovolíte zase, ja som si pripravil ten jeho výrok, kde, kde vlastne úplne nadvezuje na, túto, na tento koncept svetej vojny. A hovorí my nikoho neodsudzujeme, my len chceme zostať verní slovu Božiemu. teda ako keby nadvezoval na toto, že toto je Boží záujem, ktorý my tu hájime a preto je to spravodlivá vojna chceme zostať verní jeho zákonu lásky, spravodlivosti a keď uvidíme, že niekto porušuje tento zákon, nebudeme nikdy tolerantní k tým, čo ničia tento zákon, čo stierajú čiaru medzi svetosťou a hriechom a už vôbec nie s tými, čo propagujú hriech ako príklad či ako jeden z modelov ľudského správania. Teda on sa zaraďuje vlastne do, do, tohto zneužitia náboženstva na akési áno, nejaké kmeňové mentality, a toto je naše, títo nás ohrozujú a vôbec nemá na zreteli to, čo je v podstate tým najsilnejším kresťanským odkazom a to je nejaký univerzalizmus. Kresťanstvo sa snaží práve v duchu tých, tých starozmluvných proroctiev hovoriť o, o konečnej vízii mieru medzi, medzi ľuďmi a, a toto títo ľudia úplne strácajú zo zretela a oni zostávajú v tej starej kmeňovej mentalite mm. nábožestiev. A táto vojna už ukázala strašné zverstva. Hoci neviem, prečo sa to nazýva zverstva, lebo zveri ani takéto veci nerobia, že by spútali niekoho a zo zadu ho zastrelili a znásilňovanie žien a detí strašné veci. Mňa ešte okrem toho zarazilo napríklad to, že keď Rusi ustupovali z určitých pozícií, tak svojich mŕtvych nechali tam. Niektorých buď spálili v pojazných krematóriách, rozsypali ich kade tade nevedno a ďalších nechali ohľadať psom a potkanom, ale do aut si zobrali ukradnuté práčky, televízory, záchodové misy. O čom toto vypoveda? Lebo aj kedysi, keď ľudia alebo určité štáty alebo mesta viedli proti sebe vojny, tak sa dohodli na bitevnom poli a povedali, teraz máme dva dni, dáme si Zastavíme boje, pochováme svojich mŕtvych, bol tam možno Feldkurát, ktorý aspoň akú takú rozlúčku s nimi spravil. Pochovali ich aspoň do masových hrobov a bojovali ďalej, ale teraz Rusi svojich kamarátov, spolubojovníkov nechávajú tam ohľadať psom a ako keby to, bolo, ako keby to bola normálna vec. Používajú ich Putin, Kiril a ďalší, ako keby sa hovorí meso do kanónov. Nejaké počty tisíce mŕtvych mužikov. No a čo? Ako toto vnímate? Ja v tom vidím ovocie toho nebezpečného odkazu práve, práve Dugina, ktorý, ktorý vo svojich prácach veľmi ostro polemizuje s konceptom ľudských práv a s konceptom individuálnej ľudskej dôstojnosti. Čo je pre mňa hlboko kresťanský odkaz, teda ľudské práva, ako ich my vnímame, v, v najmä po druhej svetovej vojne a ako sa rozvíjajú v našej spoločnosti, sú naplno v súlade s odkazom kresťanstva a s tým, čo Ježiš Kristus hovoril o úcte k jednotlivcovi. A teda tam je tá predstava veľmi dôležitá, že každý človek je nositeľom Božieho obrazu a preto si zaslúži dôstojnosť. A tá je neodňateľná, tu mu nemôžeme zobrať. Dugin toto úplne odmieta. On to považuje za nejaký výmysel západu. Zase poviem, že aj, aj u nás zase sa stretávame v kresťanskom prostredí s ľuďmi, ktorí, ktorí teda tento koncept ľudských práv odmietajú a hovoria o, o spoločenstve, o, o kolektívnych právach ja neviem o čom všetkom. Takže toto je to nebezpečné ovocie, že tam je dôležitá idea, je tam dôležitá ten kmeň, ktorý je potrebné ochrániť pred niečím a ten jednotlivec nemá absolútne žiadnu hodnotu. A, a toto je dôležité si uvedomiť, že to sú vlastne hodnoty, ktoré Rusko šíri svojou, svojim útokom a, a pre mňa je to bytostné ohrozenie našej kultúry a, a to si musíme uvedomiť v tomto konflikte. Predneme sme sa už aj na Slovensko, lebo táto vojna sa nás týka. Niektorí hovoria, nás sa to netýka, my sa do toho nemiešajeme, to je medzi nimi, nech si to vybavia Ukrajinci a Rusia, alebo Američania za to môžu, Američania sú tí hlavní, úplne cestné. Týka sa nás táto vojna už len tým, že už sú tu stá tisíce nešťastníkov, ktorí museli odísť, lebo im Rusi rozstrieľali domy, zabili príbuzných. Je jasné a je chválihodné, že aj slovenské mnohé cirkevné spoločenstva pomáhajú od prvej chvíle. Či už na čiare hraničnej, alebo v zázemí robia zbierky peňazí, potravín, šatstva, pomáhajú s ubytovaním. Aj vedenia našich cirkví povedali, odsudzujeme vojnu, modlíme sa, aby sa, za, aby sa to čo najskôr skončilo. Avšak mne ako pozorovateľovi sa zdá, ak sa milím, opravte má, že vedúci cirkevní predstavitelia málo, podľa mňa verejne, hovoria jasne. Toto je zlo. Rusko a zabíjanie je zlo. Ukrajina je obeď, ktorá sa bráni. Áno, áno, nie, nie. Aký vy z toho máte dojem? Súhlasím s vašim pozorovaním. Ja tiež priam dychtivo čakám na to, ako tí lídry náboženských spoločenstiev na Slovensku budú reagovať. Je to tak, že väčšina z nich sa snaží zachovať ten taký neutrálny postoj, ktorý samozrejme v tejto situácii vyostreného konfliktu je alibizmus. Teda to je nepripustné. Musia sa ako lídry postaviť na niektorú stranu. Takže áno, mne chýba napríklad vo vyjadreniach katolických biskupov, mi takýto jednoznačný postoj odsúdenia k ohrozenia našich aj kresťanských hodnot chýba. To som nezaregistroval. Ku cti samozrejme celej katolíckej cirkvi slúži, že sa naplno zapojila do humanitárnej práce. To je ne nespochybniteľné, ale, ale to je, by som povedal, ako keby tá základná služba, ale, ale to, to smerovanie, to líderstvo duchovné, to postrádam. To isté cítiť aj v, vo vyjadreniach pravoslávnej cirkvi na Slovensku, kde to je pochopiteľné aj z tých dôvodov, že táto cirkev je veľmi úzko naviazaná na moskovský patriarchát. Jediná cirkev, ktorá, alebo teda lídry, ktorí jednoznačne pomenovali ruskú agresiu ako niečo zlé, je Evangelická cirkev, na čo som hrdý, hoci často som kritický voči, voči vlastným predstaviteľom, ale tu musím povedať, že, že tak ako mapujem tú situáciu, tak, tak oni sú jediní, ktorí uh, veľmi uh, rýchle, hneď, hneď 24. Tho vlastne áno. v deň toho útoku vydali veľmi jasné stanovisko, uh, v ktorom odsúdili uh, agresiu a pomenovali ju ako niečo zlé. Uh, čo za tým číta? Pre mňa je to hm, zase uh, trošičku ten... Uh, t -t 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 to také to ideové zapletenie sa s tým, čo čítame v tých Duginových prácach a čo potom hlása patriarcha Kirill. Že, že teda my chceme byť ako keby niekde inde a, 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 nechceme byť hodnotovo súčasťou západu, že tiež sa ako kresťania bojíme západu. Ten narratív, že kresťania sú aj na Slovensku utláčanou menšinou a prenasledovaní, ten sa stále viac presadzuje vo verejnom priestore. to sme, toho sme boli svetkami, teda keď prišiel nejaký shaming na nejakých teda nejaké hviezdy tej kresťanskej scény, tak tak okamžite sa zmobilizovali všetci a hovorili o tom, že ako sú kresťania vlastne prenasledovaní na Slovensku. No, čiže ten pocit toho, že nás tu ohrozuje nejaká liberálna kultúra, ten drieme aj v predstaviteľoch slovenských cirkví a myslím si, že to je ten dôvod, prečo sú takí alibistickí, že oni v podstate ako keby v potichu sympatizovali s tým, že teda tento boj proti západu sa nám páči. A to je strašné. Vy ste už naznačili niečo v predchádzajúcej odpovedi, že aj mnohí duchovní niektorých hlavných slovenských cirkví tiež že presne sympatizujú s týmito myšlienkami, však niektorí z nich aj podporovali strany, ktoré zvyknú politológovia označovať ako fašizoidné. Aj niektorí, povedzme, aj pápeža Františka z vlastnej cirkvi katolíci vnímajú tak trošku, no, on je taký liberálny a je to hm, snáď, už čo skoro po ňom príde, taký ten pravý náš katolícky hm. pápež, aj, aj k tomu covidu sa stával tak divne, aj tých utečencov sa zastáva. Hm, hm, hm. Mnohí aj pod vplyvom dezinformácií obdivujú Putina, Poznám aj takých veriacich, ktorí sa ho považujú za veriacich katolíkov alebo aj evanielikov, ale sympatizujú s Putinom a, a z toho západu sem k nám idú také rôzne LGBTI narušiteľské toky. Liberál, to je horšia nadávka ako vrah malých detí. A, a ako je to v takých bežných, cirkevných malých spoločenstvách, lebo na Slovensku je x obcí, katolických, protestantských, je malá židovská obec. A, a ako, to, ako to tam je? Máte to aspoň ako tak zmapované, lebo nemáme šancu samozrejme celé Slovensko mm -hmm. zmapovať. Hey, no, je, je, ja si myslím, že to je veľmi rozmanité. Závisí to od toho, či ide o mestské alebo vidiecké prostredie. Um, napríklad tá komunita evanelikov tu v Bratislave je veľmi a veľmi jasne na strane rovnosti ľudí, rovnosti príležitosti. Môžem povedať, že aj teraz blíži sa vlastne v nasledujúci týždeň Medzinárodný deň boja proti homofóbii a transfóbii. Ten, tento deň si napríklad ten Evanický církevný zbor tu v Bratislave bude pripomínať a budú k tomu rôzne podujatia. A pokiaľ ide o to vidiecké prostredie, tak tam sú ľudia skôr opatrní, zdržaní, podozrievaví, že to je niečo nové a toto my v podstate nechceme. Ale myslím si, že to je spôsobené skôr a je, je to pre mňa zodpovednosť tých náboženských lídrov. Že tam, kde vlastne tí lídry prídu s, s odvážnym posolstvom a povedia nie, rovnosť ľudí a v, pred, pred Bohom. Znamená aj rovnosť ľudí v spoločnosti, že my nemôžeme nikoho vytláčať na okraj. Keď toto tí lídry povedia, tak, tak tí ľudia začnú nad tým premýšľať. Ale keď lídry, či už nábožensky, alebo aj politicky, sú iba nejakým rezonátorom toho prirodzeného ľudského strachu pred tým, čo je iné a nové, no tak to potom tú spoločnosť nahlodáva je to, je to veľmi nebezpečné. Takže za ajvajnickú za círku môžeme povedať, že máme aj, aj to, aj to. V, pokiaľ ide o katolickú církev, no tam si myslím, že veľmi veľa zla narobil ten, ten program, ktorý sa nazýva Slovenský dohovor za rodinu ktorý podľa mňa bol priamo nástrojom ruskej propagandy vo vnútri v prostredia, katolického církevného prostredia na Slovensku. A to si myslím, že je veľká chyba, že katolická církev dopustila, že sa v kostoloch katolickej církvy šírili tieto myšlienky, kde vlastne rovnosť ľudí sa predstavovala ako ohrozenie kresťanskej viery. To je veľmi nebezpečné. Nadviažem aj na toto, pretože ja som si prvýkrát uvedomil možno takú ničivú silu hoaxov a dezinformácií na internete práve vtedy, keď bolo referendum za rodinu. Tam niektorí to kritizovali, že to vôbec nie je o rodine. A vtedy sa už najmä na Facebooku, také veci šírili, že až som začal otvárať oči a uvedomil som si neskôr, že to môže byť organizované, že prvýkrát sme v takomto styku, čo sa da, tie roky úplne rozvinulo do nebezpečných, hybridných vojen. E, spomínam často taký príklad, že som mal kamarátku z katolíckej rodiny, veľmi slušné, pokojné dievča a ona tam začala zdieľať niečo také, keď to referendum nebude úspešné, tak homosexuáli nám budú brať a zneužívať naše deti. Tak som napísal, ty si naozaj toto myslíš, že toto sa stane. No, no ja neviem a tak a, a čo ak sa to stane? Naozaj si myslíš, že sa to stane, keď... No tak neviem a, a asi to tak nebude. Hej, čiže aj ľudia, ktorí sú pokojní, ktorí nie sú žiadni extrémisti, fanatici, môžu byť týmto nahlodaný a zdá sa, že sa to deje aj v takých presahoch politických, zdravotných, videli sme to pri COVID, aké hlúposti sa šírili aj ľudia, ktorí by mali byť príčetní. Čiže aj, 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 aj tieto presahy týchto ideologicko-teologicko-náboženských posolstiev pomiešané práve s tými politickými môžu byť veľmi, veľmi bezpečné a mnohí hovoria, že to aj vidíme na tých prieskumoch, že aj tá podpora očividného ničenia a vraždenia u nás je pomerne veľká. Napríklad bol tu nedávno polský prezident a on povedal u nás, polska, e, ruská propaganda nemá šancu. Nám je to jasné. Máme strašnú skúsenosť s Rusmi. Vieme, čo to bola Pred Predtým sme boli okupovaní a na nás to skúšajú. Není šanca. A u nás ešte stále pomerne veľké percento neviem, či by chcel, aby Putin prišiel sem, aby ovládol aj nás, aby zabíjali našich ľudí, aby ničili naše mesta, alebo máme byť podriadená gubernia Ruska, neviem, ako toto vnímate? Ja si myslím, že to je to nešťastné dedistvo 68. roku a normalizácie, že, že my sme v podstate... Uh, kultúra, ktorá sa prispôsobila tejto agresii z 68. roku, že jednoducho celá spoločnosť sa znormalizovala v úvodzovkách, čo v podstate ale znamenalo akoby normál kolaborácie, že tá vrstva rezistencie spoločenskej, ten, ten disent na Slovensku, tá, to bolo veľmi, veľmi tenká vrstva, ktorá potom aj v tom 89. roku to bolo vidno, že, že teda my sme mali ako keby problém nájsť tých lídrov, ktorí by prišli z toho, z toho podzemia a, a boli akoby ošlahaní tým bojom proti, proti komunizmu. Takže Celkovo vo veľkej väčšine tá spoločnosť má tento spomienkový optimizmus na to obdobie normalizácie, že však tak nejak sme si zvykli na to, že tu máme tých Rusov, rozprávali sme o nich vtipy a tak ďalej, ale teda prežili sme, však každý mal nejakú tú robotu, každý mal kde bývať, mali sme čo jesť. Čiže tie nároky, ktoré od života alebo na život mali ľudia, neboli vysoké a to ako keby pretrvalo, že teda nám sa nedarí nadchnúť ľudí pre, pre slobodu a pre dôstojnosť. Ľudia, ľuďom stačí to, že ak aj niekto obmedzuje ich slobodu, ak ponižuje ich dôstojnosť, že, že to je v poriadku. Takže tu je vlastne veľký kus práce, ktorý nás čaká, aby sme dokázali ľudí presvedčiť, že... že byť slobodným človekom, ktorého dôstojnosť je rešpektovaná, je viac, ako byť nejakým sluhom niekoho. Putin touto vojnou do značnej miery rozbil aj takú teóriu vše slovanstva. Lebo tí jeho obhajovateľia a propaganda, či už v Rusku, ale napríklad aj u nás, dlhodobo budovali, nebuďme my pod vplyvom zlého dekadentného západu, spojme sa slovanské národy pod tým veľkým dubiskom, mm. o ktorom rozprával Kolár, Štúrovci a podobne. My Slovania. Samozrejme, Rusko je to hlavné najlepšie. Potom sú takí tí menej kvalitní, podradní, tie vetvičky, Ukrajinci, Bielorusi, Slováci, Česi a tak. Ono od začiatku racionálnym rozumom to bolo spochybniteľné, lebo už tých Poliakov sme spomínali. Poliaci mm. už nikdy s Rusmi nebudú chcieť mať nič mm. spoločné. Napríklad dlhodobo sa v minulosti ničili Srby a Chorváti, stále to pretrváva a tak ďalej. No ale Putin týmto, že vraždí Ukrajincov, Slovanov, ale nielen to, on vraždí ľudí na pomedzi, kde žije veľká časť rusko hovoriaceho obyvateľstva na Ukrajine. Mm. Ich materinským jazykom je ruština. A ešte, ešte, bonus. Na zabíjanie Slovanov, Ukrajincov, a rúsky hovoriaci Ukrajincov si najíma hrdlorezov moslimov. Čečencov, Sýrčanov, Vágnerovcov. Čiže aj toto by malo mnohým otvoriť oči, ktorí tu hovorili ako Putinovi ochrane slovanstva. Na zabíjanie slovanov Ukrajincov používa aj moslimov. Hey, hey. No to, to je v, tam je vlastne veľmi dôležitá tá perfídna stratégia, ktorú používa Putina, to, je, to je ten spôsob dehumanizácie. Čiže on, on nepripúšťa, že by zabíjal nejaký bratský národ. On hovorí o tom, že bojuje proti nacizmu. Hej? A teda vyčlenuje vlastne ten... Cieľ, proti ktorému vedie toto vojnové ťaženie z nejakého z národného naratívu. A je to pre neho proste ideologická vojna. On bojuje proti odpadlíkom v rámci tej svojej komunity. A, a toto je veľmi účinná stratégia. Robilo sa to vo všetkých vojnách, že toho nepriateľa vlastne, aby, aby ste prekonali nejakú tú prírodzenú ľudskú zábranu niekoho zabiť, tak, tak ho musíte proste vyčleniť zo svojho spoločenstva. No a, a to, sa, to sa teraz deje. Čiže ten, ten všeslovanský narratív, hm, áno, je veľmi dôležitý, ale on je podľa mňa hm, neúčinný a slabý proti tejto taktike dehumanizácie. Čiže e, ľudia, ktorí aj u nás obhajujú e, Putinovú agresiu, e, pracujú s týmto. To sú proste, to, akože my ich neberieme ako Slovano, to sú jednoducho e, áno, podvodníci, e, fašisti a ja neviem čo Markomani. všetko. Hej. No, túto tému opustíme a ešte využijem to, že ste v štúdiu. Vy ste nielen Teolog, ale aj politik. Ste v progresívnom Slovensku, nedávno ste mali kongres. A progresívne Slovensko má za sebou taký zaujímavý príbeh. Ono raketovo vyletelo na scénu, z jeho prostredia vzýšla prezidentka, úspešná prezidentka Zuzana Čaputová. Progresívne Slovensko vyhralo eurovoľby a potom sa bralo ako takmer isté, že sa dostane do parlamentu a ako veľmi pravdepodobné, že bude súčasťou novej vlády. Vieme, ako to dopadlo. O veľmi malý počet hlasov sa nedostalo do parlamentu. A mňa tento príbeh stále tak fascinuje, lebo je to také, ako keď Petra Vlhová o stotinu sekundy nevyhrá. A aj toto bolo treba spracovať. Ako jednotlivci, ale aj ako spoločenstvo. Lebo je to naozaj, boli sme tak blízko a nepodarilo sa, Žijete. Zmenili ste predsedu, na miesto Trubana prišla Biháriová, teraz ste mali kongres, predsedom je Šimečka, podpredseda Európskeho parlamentu, vy ste v predsedníctve. Najprv mi povedzte pár slov, a -a ako ten proces prijatia tej prehry napredoval a či už je to strávené, v tom zmysle, že nebudeme bedákať a plačkať, postavili sme sa a ideme ďalej. Hm. Nebolo to jednoduché. Ja sám si ako živo pamätám tú volebnú noc, keď sme pozerali na monitory a čakali sme, ako spravodajstvo prináša postupne tie výsledky. Bolo to obrovské sklamanie. Prešli sme samozrejme, áno, tou fázou nejakej frustrácie, možno aj obviňovania, že kto za to môže, čo je úplne prirodzené. A myslím si, že táto reflexia, ktorú, ktorú sme urobili, bola poctivá, že sme si veľmi dobre uvedomili, kde nastali chyby, či už to bola teda neúplne dobre zvolená komunikácia na vonok možno, že tie cieľové skupiny sme si nezvolili úplne správne v tej kampani. Takže túto reflexiu sme, sme urobili a ja si myslím, že... To obdobie od toho nášho snemu, ktorý bol krátko po voľbách v júni 2020, do toho súčasného snemu ukázalo, že sme tú reflexiu urobili dobre. Lebo v porovnaní s ostatnými politickými stranami, ktoré sa nedostali do parlamentu, sme my obstáli. My sme v podstate v tých prieskumoch postupne veľmi pomaličky, ale postupne rástli, etablovali sme sa sme s, s hnutím, ktoré berú aj politickí partnery vážne. Takže ja si myslím, že toto je dôkazom o, o zdraví progresívneho Slovenska, že je to strana, ktorá je dobre konštituovaná, ktorá má veľa vzácných ľudí vo svojom vnútornom prostredí a, a ktorá, verím, má budúcnosť. Posledná otázka v tejto súvislosti. Zrejme prvou takou skúškou pre vás budú voľby komunálne a krajské, ktoré budú na jeseň tohto roka. Ako to chcete uchopiť tak, aby ste aj v, tých, aby ste aj v nich uspeli, ale aj v tých celoštátnych prieskumoch išli hore, pretože mnohí hovoria, táto situácia, ktorá na Slovensku je, by mala byť šancou práve pre takúto opozíciu, ako ste vy, ale zatiaľ to využíva tá opozícia bývalá, s ktorou máme skúsenosti, smer A a smer B sú v popredí prieskumov dlhodobo. Ako to uchopiť tak, aby ste využili šancu? ako opozícia, ktorá nemá nejakú minulosť zlú, ktorú by sa jej dalo obíjať o hlavu, aby ste išli hore. Hej. Ja verím, že teda náš nový predseda príde a už aj, aj naznačil niektoré zásady, ktorými chce viesť PSK ďalej. Áno, tie nadchádzajúce komunálne voľby budú veľmi dôležitým indikátorom, ako, ako si vedieme, aj keď samozrejme v tom komunále sa to ťažko posudzuje, že tam je veľmi ťažko povedať, že ktorá politická strana je víťazom komunálnych volieb. Dá sa to merať podľa toho, koľko obsadíme tých dôležitých postov županských alebo primátorských, starostovských. Ale to, čo bude dôležitejšie, je teraz ten nástup s blížiacimi sa voľbami, tie dva roky do riadného termínu volieb, ktoré zostávajú, to už vôbec nie je tak ďaleko. Takže ja si myslím, že, že to, čo teraz je pre nás dôležité, je zostať verný tomu hodnotovému odkazu, ktorý PSK má. Teda to, že dávame dôraz na, na, na tie individuálne slobody, na ľudské práva, že nám záleží na tom, aby v tejto spoločnosti sa na nikoho nezabúdalo, aby sme boli súdržnou spoločnosťou. To je obrovská výzva, ktorú, ktorá je pred nami. A, a myslím si, že to, na to je práve Michal Šimečka veľmi dobre vybavený svojimi skúsenosťami z Európskeho parlamentu, že tá vojna na Ukrajine ukázala, že ľudia na Slovensku predsa len chcú patriť na ten západ. Aj keď tu samozrejme máme to všetko, o čom sme hovorili doteraz, ale prekvapivo tie prieskumy ukazujú, že, že teda paradoxne ten útok Ruska ukázal, že ľudia na Slovensku sa cítia byť súčasťou západu. No a úlohou PSK podľa mňa teraz je naplniť tento pojem tej, tej euroatlantickej orientácie, čo to znamená konkrétne v živote ľudí. A, a tam opäť si myslím, že je veľmi dôležité, že teda my chceme byť vlastne spoločnosťou, ktorá je moderná, ktorá v, je, je vľúdna pre ľudí, odkiaľ ľudia nemusia utekať, lebo tu majú uplatnenie, môžu tu pracovať, môžu tu bývať. Takže toto budú veľmi dôležité body nášho programu do nadchádzajúcich volieb a verím, že nám to pomôže aj v tých preferenciách. To boli posledné slova Ondreja Prostredníka, ktorý bol dnes našim hostom. Je to teológ a aj politik z progresívneho Slovenska. Všetkým prajem pekný deň. Dovidenia.